Na Troičnom námestí pripravilo veľvyslanectvo USA na Slovensku minulý týždeň americký deň. Jeho súčasťou bolo maľovanie na tvár, zapletanie vrkočov, vedomostné súťaže, letný štipendijný program, tradičný popcorn, kulinárska show či americká vojenská kapela 101. leteckého oddielu, ktorá vystupovala v tradičných uniformách. Návštevníci si mohli vyskúšať aj virtuálnu realitu a mobilné planetárium. Spolupracujeme s americkou ambasádou, ktorá nášmu občianskému združeniu poskytla grant, vďaka ktorému máme tieto okuliare virtuálnej reality. Ponúkame tam pohľad do vesmíru, napríklad americký rover Curiosity, ktorý sa nachádza na povrchu Marsu. So we are members of the 101st Airborne Division and we're stationed. Sme členmi 101. výsadkovej divízie. Sídlime vo Fort Campbell v meste Kentucky. Momentálne pôsobíme na európskej stanici v Rumunsku a prišli sme sem podporiť americké veľvyslanectvo, ktoré sídli v Bratislave. Predstavitelia americkej ambasády, ako aj hudobníci, boli v Trnave prvýkrát. It's amazing. It's a beautiful city. The people are warm, the food is great. Je to úžasné. Trnava je krásne mesto. Sú tu skvelí ľudia, skvelé jedlo. Námestie je fantastické. Nedokážem si predstaviť lepšie miesto na odohratie koncertu. The people have been incredibly friendly and open and welcoming. Ľudia sú tu neuveriteľne priateľskí, otvorení a prívetiví. Je tu úžasná energia. Vidíme veľa mladých ľudí, ktorí tancujú a majú záujem o náš letný program Work and Travel. Je to úžasné. Spomínaný letný program Work and Travel môžu absolvovať iba študenti vysokých škôl, ktorí nie sú v poslednom ročníku. Prihlásiť sa môžu do 9. decembra tohto roka a znalosť anglického jazyka nie je podmienka. Michal Pažitný, Mestská televízia.